Tak sa poďme pozrieť, ako sa v realite naplňa to, o čom je dokument Impact. Po týchto správach mám pocit, že dokument Impact je v túto chvíľu jediný nástroj, ktorý máme voči tejto antikultovej teroristickej skupine. Vo Veľkej Británii sa aktuálne šíria masové nepokoje po tragickej udalosti, ktorá sa odohrala v mestečku Southport, kde boli zavraždené 3 malé dievčatá migrantov s 17-ročným chlapcom. V dokumente Impact je presne popísané, ako prebieha tento puzzle coding na našich deťoch a ako sa z nich stávajú vrahovia iných detí. A je tam naozaj rozobraté veľmi dôležitá vec, a to je prevencia. Pozrite si, ako chrániť svoje deti. Ale prečo sa vlastne tieto udalosti dejú? Prečo ich antikultové organizácie plánujú? Aký je ich cieľ? Cieľ je destabilizovať spoločnosť, aby ľudia začali cítiť strach a nespokojnosť s vládou, s políciou, s úradmi, aby vlastne začala eskalovať situácia vo spoločnosti až do občianskej vojny. Zdá sa vám to prehnané? Tak sa poďme pozrieť na to, čo sa po tejto udalosti dialo v Anglicku. V anglických médiách v túto chvíľu nájdete kopec správ o tom, ako tieto masové nepokoje sa rozšírili do viacerých miest v krajine. Sú to miesta ako Manchester, Nottingham, Leeds, Stoke, Liverpool a ďalšie. V médiách sa píše, že sa vlastne schádzajú skupiny moslimské na ochranu mešít, lebo sa po tejto udalosti necítia bezpečne, a zároveň sa schádzajú aj skupiny opačne naladené, to sú ľudia, ktorí vlastne sú proti migrantom. Obidve tieto skupiny sú ozbrojené palicami, tehlami a fľašami. Na viacerých miestach tieto strety vyeskalovali do nejakých bitiek, ktoré sa v podstate zatiaľ podarilo policajtom rozpustiť. Viem, že v Liverpoole bola nejaká udalosť, kde vlastne tieto skupiny proti migrantom začali rozbíjať okná na hoteli, na ktorom boli ubytovaní migranti. Skrátka, napätie v túto chvíľu v spoločnosti v Anglicku narastá šialeným spôsobom. Polienko do ohňa prihodil aj Elon Musk svojím vyhlásením, že to, čo sa deje vo Veľkej Británii, musí eskalovať k občianskej vojne. Naozaj to niečomu pomáha? Akože k čomu sú takéto vyjadrenia? K tomu, aby sa ľudia upokojili, alebo aby od vykrikovania prešli k nejakému násilnému činu? Ľudia, pozrite si dokument Impact. Proste to, čo sa aktuálne deje, je presne to, čo je tam napísané. Pre mňa osobne tieto informácie, ktoré som vlastne sa dozvedela, že sa aktuálne dejú vo Veľkej Británii, sú absolútnym potvrdením, že informácie v dokumente Impact sú pravdivé.